Oberleutnant Brownis. Chcem sa vás niečo opýtať. Prosím, kapitán. Prečo bola vypálená táto dedina? Tu v Bielorusku je každý druhý človek partizán. A každý prvý je mu rodina. Krutosťou sa ešte nikdy nič nedosiahlo. Ste sentimentálny turista a nie dôstojník okupačnej armády. Iba si myslím, že krutosť zväčšuje sily odporu. Majú zmysel pre humor. Nie je zlé pri vašej mierumilovnosti. Nie som Kristus. A je čo? Pozor! Na stráž, desiatník Kováč, hlas! Zaráža ma desiatník Kováč, že neviete zdraviť! Ešte raz! Na stráž! Neoddeliteľnou súčasťou pozdravu je... Znovu! Na stráž! Na vojne sa zdraví vojenský, nie gardistický pohol! Voľno. Vojaci, neverte svojim dôstojníkom. A komu majú veriť? Rudolf Priesol. Rusom! A či vieš, chlapec potatier, že partizáni zabijú každého cudzinca. Že neveria nikomu. Či sa už dal zajať, alebo prebehol. No? Tak čo myslíš? Ostal by si nažive, alebo skapal? Skapeme aj tak, je to teda jedno. Nie je to také nevyhnutné. Pravda, pod jednou podmienkou. Odkiaľ ich máš? Stráž! Rozkaz! Väzňa odvediem k Nemcom. Nemci ťa budú vyšetrovať. To ti nezávidím, Priesol. Odíď. No zmizni. Ako vám mohol ujsť za bieleho dňa? No, hanbím sa priznať, ale zavinilo to jedno veľmi pekné dievča. Zahľadil som sa. Interesantné. Chcel by som ju vidieť. Žiarlivý kapitán, ako ja môžem byť sokom. No, vy, Slovania sa, pravda, že ľahko dohovoríte. A čo? Ak je to partizánka, ha? Viete, keby boli všetci partizáni takí ako ona, bol by som veľmi rád ich veliteľ. Vidíš ten násyp? Vidím. Keď tadiaľ prejde tretia cisterna transportu, otočíš túto kľuku, jasné? Á, pozri, mína. Nič sme nevideli. Boha, to je Dvorský! Čilo ti ticho. To sú moji kamaráti, súdruhovia, Slováci ako ja. Čo budeme robiť? Čo ja viem? Zmaríme operáciu. Na kého čerta tam trčíte? Zmaríme operáciu. Do Boha! Nechaj! Počúvaj, naplašíme ich? Davaj!
Ruský! To som ja, Priesov! Poďte sem! Utekajte! Poďte sem rýchlo! Chlapci! Chlapci! Drahí! Kde sa tu Toto nepochopím. Ste rukojemníci. Dávam vám 5 minút. Kto vyhodil vojenský transport? Ak sa to nedozvieme, všetci zhoríte v tejto... Doma oficiermi bez jediného výstrelu. 3 dny som ich učil piť. Tak treba bojovať. A tam jedni viazujú transporty, druhí berú rukojemníkov. A teraz tam ľudia plačú. Chystajú sa ich páliť, na? Robert Leutnant Brownis, pálite nevinných. Toto nerobia ľudia, páni, hoveda! Pohrdám vami, Brownis. Ты тоже оккупант. Ja som Slovák. Тогда почему ты здесь? Neviem. Я уже не могу тебя судить. Пусть это сделают мои сестры с Татр.